večera. Na město ordinací je sledoval jsem pretěky. Můj život zachránil až kto jiný, no Meky. Večer s Mirou Špírou vrátil mi město pod perinou. Mě musí stávat v obývačke, ujedat z misky jedlo mačke pěc. Ujedat z misky jedlo mačke pěc. Miro, si fasa chalan, máš hrozně dobré vlasy, asi. Pokud to jsou naozaj tvoje vlasy. A keby mě nikomu po 30 nevyská sa na lepšie časy, no čo? Chcel som ti povedať, že si veru fasa chlapom, si som počal hen ten cyklus. No ukončím ho tým, že máš aj bohovský fasa rytmus. Večer s Mirou Špírou vrátil mi město pod perinou. Nemusím spávať po obývačke, ujedať z misky jedlo mačke. Mirou Špírou. Fasa rytmus. A keby aj rytmus po trochu tvojej romantiky, mohli jste město darinky v kludě do Mariky. Na tebe sa mi páči, nepáčiš Ameriky. Hoci je to preto, že nechodíš do fabriky. Čo? Vre robím čudné cukrbejky? Reku pomena refrén, bo mi dochádzajú triky. Alebo ešte nie? Nie. Tak počúvajte. Idem Intercity z Bratislavy, v kube dvaja chalani z Prahy. Prvý hrá na iPade rozúrené vtáky a ten druhý robí trápný humor na Slováky. A teraz počúvajte dobre vy všetci, že si to iba vyspávate na posielách z nebesy. Aj v Pezinoku vieme, ako sa tá hra hrá, čo je to kuvé, soce a čo je foie gras. Nemyslete si veru, keď v tý Prahe metro máte, že do školy nás bave vozí mama na chrbáte. A keď v tramvajích balíte si ty vaše pičky, že my tu v bave máme iba staré električky. Máme aj most SMP s takým tanierom hore, môžeš si tam dať čariš, nebo je tam akmure. To v krčme na vidieku možno uslyšíš, čo si spíju. Môj názor na Slováku, to by nemalo mať vplyv. Večer s Mirou Špírou vrátil mi město pod perinou. Nemusím spávať v obývačke, ujedať z misky jedlo mačke. Večer s Mirou Špírou vrátil mi město pod perinou. Nemusím spávať v obývačke, ujedať z misky jedlo mačke. Veľký sen, nahrať LP platňu Baby Road. To je také štúdio, v ktorom nahrávali svoje LP platne Beatles. Praha je kapela, androidi asteroidovci sa volajú a ty vraj budú nahrávať svoju LP platňu Baby Road. Skúšal som im volať, no nedvíhali mi. Budem skúšať ďalej, pokiaľ nedvihnú. Pretože Beatles je najlepšia kapela na svete. V 64. roku som bol v Mnichove na koncerte Beatles a Ringo Starr sa mi podpísal na ruku. Som si ju týždeň neumýval a Marika Gombitová so mnou kvôli tomu nechcela chodiť. Zaváňala mi. Nemytá ruka. Ja som bol prvý chalan v Bratislave, ktorý mal LP platne Led Zeppelinovcov aj Pink Floydovcov. Chodili sme s Borisom Filanom do kaviárne a počúvali sme tam celé popoludnie tie LP platne. Aj s Jožo Rážom a Marianom Vargom a Kamilom
patejdlo.